Takže zdravím vás lidi u dnešního videa a v dnešním videu jsme hráli Only Up Sub Button s Nikrem, Matifukrem, Apolem a Petrem. A za každý odběr, který přibudnul jim, vlastně danému streamerovi, tak ten spadl. A s tím jsem spadnul i já. A já jsem z tohohle z těch streamů udělal takový sestřih, kde uvidíte můj pohled, jak jsem spadal já a takové všechno, takže dejte like a užijte si tohle video. Pojď, Šárku. Už teď to bude zábava, no to bude, kámo. Shit! Ja som skoro zletel, keby nemám reflexy, ty kokos. Avo, kabin, Bugatti. Ty kamo! Já jsem Bugatti. úplně stejně, kamo! Já jsem to už zase! No toto bude totálna zábava, kámo. Dobre, len ja ešte musím túto rýchlo to. Hell yeah. Už ideme čet na... No neviem, podľa mňa nikto Úplný mi nič lock-in nepošle, musíme lebo ja to mám iba hento. Už som spadol prvýkrát. Ja tam mám iba Dobre. popise, to je Hlavne to. musíme sa lock. Dobre, už som tu, ale chvíľku ešte musím veci nastaviť. ťažký, len skrátka je to o sústredení. Ja neviem, ja nepočujem nikoho. Ja počujem šuštenie. Neviem, Počkaj, ja si mutím teba, to je asi u teba. Ty ma nemôžem vypnúť, jo. Jasne, že to tebe šuští. Čo mi to zasuští do... No, čičíka. Zapil som preletel. Mne to šušťalo. Já jsem si říkal, že to bude taky, že by to bylo taky trapný, tak kamo. Kamo. Ja aj Ticho. chápem. Ja budem šťastný, keď ja pôjdem už, kamo, lebo sa to stále seká. Ja si neviem zapnúť ten pojebaný Ty chat. mutnu, já si buď to Petra nebo Maťa, kámo. To je pejnk poslouchat oba. Brácho, ešte raz mi povedz Maťa, tak. Kámo. No nic, kámo. Já jsem kuk. Let's go! Dobre, či toto má potenciál. Toto má potenciál zatiaľ. Lebo som rád, že dneska ráno som trénoval, lebo ja som dneska zabudol na jednu vec. A preto som spadol dneska. Fuj, teraz sa to hnusná sopka. Pode mnou se tak trošku jako prkno, víš co, kámo. Rozbilo a já jsem spadl. Uha, ty kokos. Nepreskoč. Čiže prvý odber som schytal, ale už som skočil dole. Ale já taky skáču dolů. Já taky skáču dolů. Ty kokos. GG. Ja vlastne áno sa proto tiež GG. GG, kámo, minus Tak, chlap, 600 vodka. metrů. Dobre, ale ja som padol iba troška dole. Kámo. Kámo, ale akože není to... Kamo DV, s tebou by som mali zlízko, ty si profesionálny komentátor. Nikro, ty máš kolik to, kámo? Ty jsi měl kolik subu? Mal som 192. 10 apríl. Kámo, Le- ty už dal GG. odběry? No však chcel, ale... Jsi macin. Nikro, můžeš mi kurva vysvětlit, kde seš? Som 1200 metrov nad výškou, som ešte nad sopkou teraz. Keby Ja som spadnem, celý som dopotený, kámo. Ja som si mal dať utierak cez stoličku, ja som celý dopotený, kámo. Já to jebu! Já jsem spadl úplně stejně jako na začátku, kámo! To by dal odběr, Nikro? Jo. GG, bro. Ináč, Apollo, ty to hráš na kontroleri alebo klávesnici? Nikro! Nikro. No. Už tě, kámo, pomalu, kámo, chytám za ocas. Poď. No prečo sa mi zrušil šprint? Tak hej, ale ja keď to prejdem, ak to prejdem, tak ja to tiež nelívnem. Len už budem v tom skrátka, že to nemusím prejsť. Tam si byl odběr? Jo. Dopí! No sa príl, čo je, le dole.
Mikro, tak co? Sám jako tak jako běžíš po těch strovečkách. Čo za apríl? Že tam tak jako... Za apríl prelet sa. 2 weeks later. Volkswagen alebo... To je jasné, na to BMW. BMW. BMW alebo BMW. BMW alebo BMW. Audi neznášam úprimne. Porsche. Porsche alebo Lambo? Porsche. Porsche alebo Ferrari? Porsche. Mikro nemá nic jiného než Porsche. Bugatti. Okej. Turn up, avo cabin, Bugatti. Alebo Aston Ty Martin. kamo! Já jsem Bugatti. úplně stejně, kamo! Kámo, ešte na Apollo aj alert mi skočil, ale alerty nefungujú vždycky, vole. Počkej, Ale počkej, sa trocha posunú. Čo ma... co se o tom myslíš, Nikro? Co se o tom Ne. myslíš? Oh shit! Let's go! Let's go! Celá crew! Dobre. A počkaj, Apollo, kde si? Ani nepřijde trochu. Jaj, lebo máme vozíky, že keď chceš, by si skočil dole a dali by sme ti vozík. Sapril, s tebou do auta nevlezem ani za 100 000. Dobre. Dostane prémium. Ja idem svojím, kámo. Apollo Sapiro, ako tu sereš, zabijem. Apollo, keď chceš, môžem počkať. To je... To je hajzel! To je taký hajzel! To je hajzel! Nezavoláme si takých poskokov a oni nám budú dávať vozíky. To nie je zlý nápad. O toto stel syna. Ten. Sapril, čo sa stalo? Čo, došiel ti Zap- benzín? Zapravo, ty si to neprešiel, že ešte? Sapril, ja musím furmuť do piča. Karma, kámo, karma. Ja tu hru jebem, kámo. Ty jsi Jo. spadl? Na tom istom ešte nepil, že do bodka, na tom istom. 2 weeks later. Spadnem, prečo tam vždycky spadnem? Je tu zase len dvaja? Maty? Dobre, ja si tu idem radšej hrať. Maty spadl. Ale vždycky ja tu spadnem. Okej. Skoro spadl, kámo. Ale ty si tam sa spadol, kámo. Už ne, už jenom, kámo, jenom ty nejlepší, jenom ty nejsilnější přežiju. Yes. Já jsem to viděl, kámo. Dobre, dám si Já jsem to píkek viděl, Nie, ale ja hra už nebudem, sorry chlapci, ale už nie. To som chcel Sapril. Pokiaľ odber mi nepribudol. Bo to už nemá význam, ja neviem, ja už to neviem proste hrať, kamo. Ja už tak, čo som prešiel všetko, tak ja už to neviem. Ok, pojď, kámo. Na to ste najskoro ne, ja na ňu nejdem už. Asi ja to zmážem aj nejaké videa. Tady kolem zrovna easy Nikro, ty jsi retardovaný. Ja som aj dvakrát spadol, kámo. Já No, užívaj, užívaj. Alebo nie, dobre, ja idem, ale dosť, ak to zase mi nedám, tak ja to vypínam, ja to nebudem kvôli nejakému subatomu si plýtvať časom. Wow, poď! Poď! Poka. Ne, dobrý, jo. Kamo, prečo som to zase preskočil? Prečo? Sapril? No. Sapril, poď! Poď! Počkej, kámo. Supra, poď! Supra. Ano, Janko. Idem, Tobiaši, poď! Ty čo, ty kámo, Janko. Tobiaši! O můj bože, ano. Druhý vín! On to vyhral, GG. Počkej, jo! Jo! Let's go! Jo! Chcel sa ťažiť jak decko. Dobre, tak sme ostali len my traja. No a to asi zdám.
Po 2 hodinách. Ale kamo, aha, ja reálne padám tuto takto, to sa neoplatí. Taký dobrý pocit spadnout a nevadí mi to. Jo. Že? O můj bože, kámo. My se jdem furt, kámo, kámo, my jsme vždycky solo, takže šli 2 kámo, a dali jsme to. Yes. Jo. Kamo, ja, nie, to dobra, kamo. To je jebu. Už já to jsem, hej? Počkej. Počkej, tady to pojede těžce. Kámo. My to už máme skoro 3 hodiny. Kámo. To je GG stav. Já tomu nemůžu uvěřit. Já jsem dohrál online. Ty jsi nejlepší. Kámo, já mám stejný pocit, když jsem to dohrál na poprvé. No dobre, ja som dal 30 krát kúpiť. Akurát som na vozíku. Na vozíku. Konkurát. Apollo, neviem kde si, že či nechceš vozík, som na vozíku. Janko! Okay. Dobre, ja už idem. Takže vozík nikto tady ide. No way, no. Kukus Harriet. Man, no, it's out.